Som vďačný za každý jeden moment, ktorý môžem s tebou stráviť. Zbožňujem, keď si spolu môžeme spievať a tancovať aj s Lori a so Zinkom. Keď sa smejeme tak, že nevieme prestať. Raz si mi povedala, že veci, čo majú hodnotu, si zaslúžia čas. A ja ďakujem, že ten čas môžem stráviť po tvojom boku zvyšok nášho života. A teším sa na našu spoločnú jazdu. Božka má najlepšiu mamu, aj má najlepšiu mamu. Buď našej Veronike dobrým mužom, stoj pri nej, miluj ju, buď jej manželom, najlepším priateľom a Loruške najlepším ockom. Vieme, že si dobrým človekom, čestným mužom a to si to najlepšie pre našu Veroniku môžeme prijať. No a keď som prvýkrát stretol Radka, musím sa priznať, že som mal trochu trému, keď som si podával ruku s týmto modelom z Austrálie. Drahá Veronika, ešte stále cítim pocit na hrudi, keď si ty ako malé bábätko zaspávala v mojom náručí. Pred očami tvoj úsmev, malé rúčky, počujem tvoj nežný hlások pri vyslovovaní prvých slov. Pre nás s ockom si ty a Dominik stále zmyslom nášho života. Dnes sa pozeráme na krásnu mladú dámu, ktorá drží za ruku sympatického mladého muža, ktorého ľúbi, s ktorým sa rozhodla spojiť svoj život. Keď ma Radko s Nikou oslovili s touto ponukou, alebo keď ma oslovili do tejto pozície, uvedomil som si, že je to veľká zodpovednosť. Práve to slovo zodpovednosť je prvé, čo ma napadne, keď skloňujeme manželstvo, alebo keď skloňujeme slovo ako manželka alebo manžel. V vás dvoch vnímam, že ste tomuto slovu porozumeli a som presvedčený, že budete vedieť prijať zodpovednosť sami za seba, ale aj za jeden druhého. Veronika, už to nie je príbeh o tom, ako som ti jedného dňa doručil ako poslíček obrovskú kyticu kvetov s posolstvom z opačnej strany zemegule. Ale od tohto momentu sa z teba stáva manželka, a tvoje rozhodnutie už bude mať prívlastok vaše. Rovnako aj ty, Radko, od dnes už nebudeš len kamarát, fešák, s ktorým som vyrastal. Od dnes už budeš muž, manžel svojej krásnej manželky a hlava rodiny svojím priezviskom. Lebo viem, že si pripravený vytvárať tie najlepšie hodnoty pre vás spoločný život. Vítaj v klube, Bráško, bude sa ti tu páčiť.
Milí hostia, teraz vás poprosím za vášho obrovského potlesku. Privítajme novomanželov Švináca. Dovolte mi povedať ešte pár slov z stolu číslo 4. Chlapci, pozrite sa na nás, ako sme vyrástli. Napriek tomu, že každý z nás už má rodinu a žijeme na rôznych miestach vo svete, naše priateľstvo trvá už dlhé roky a vážim si každého jedného z vás. Prešli sme si spolu už mnohým a ďakujem, že stále pri sebe stojíme. As it gripped you in the darkness, with 1,000 eyes are raging, you were shredded all to pieces, and the things you couldn't face, you living along. Whoa, whoa. And I know you're just a version of my shadow. I was terrified of listening to the lights, so the darkness came alive, telling me I know you're on your own. You're in the thick of it, and the fire that's been burning in your head for all your life, well, it's blazing through the best of you. The path is set alight, telling me, ooh, oh, oh. Just a version of my shadow. I was terrified of listening to the lights, so the darkness came alive, telling me I know. Whoa, don't tear me down, I swear I love you. Don't drown me out, I swear.